Tak dneska začíname bukmi. Treba na fúru pre auto. Máme 4 buky a tento jeden odlomený. Tento štomb ani nejdem rezať, lebo tam ako je bodka, tam je taká hniloba. A celý vrch už je rozštiepený, hnitý, tam od tej huby. To už znie tu na koreni. A ďalej pokračujeme s hrabmi. Rúbeme také hrubšie najprv. No, rúbu sa aj tenké, ale ťahám vždy len na jednu fúru hrubšie. Potom si na jednu fúru tenšie zapnem, aby som na sklade nemal toľko roboty s triedením dreva. Lebo triedíme na vlákninu a gulatinu D-čkovú. Keď sa mi tam pomiešajú tenké s hrubými, potom veľa triedenia je. Takúto fintu používam, keď sa mi to zasekne. Ešte tam mám hore dva kúsky. Tu je tento tretí a hore budú dva, tam je jeden záves, ten sťahujeme teraz, len nechce nám ísť dolu, zakvačil sa medzi konáre,
sme vyrúbali aj to, čo je na ňom.